Čo lidi, máme Uli Gamera, dnes to vítam pri videu, dneska to bude príkazy. Prvý tu máme spawn point, teď vám určí miesto, kde sa spávnete na začiatku hry, alebo keď zomriete. Stačí ísť do chatu, na čárku a napísať spawn point, ale dávam to na toto miesto. Spávnite game mode, zase dáte čiarku a napíšete game mode C, to vám dá kreatív, alebo potom je tu ešte game mode DC, to je survival, a potom je tu ešte jedna vec, o ktorej možno neviete, a to je game mode adventure. Tak aspoň v tomto som originálny, teraz nemôžem nič. Toto sa hodí, neviem, na serverov, ok, to máme. Potom je enchant, áno, tam predtým tam niečo bolo, to je z iných mojich kanálov. Tu je enchant, vezmeme si meč a držíme ho a napíšeme, dáme tu čiarku a napíšeme enchant a napíšete meno, vaše meno, Steve, to meno ešte dám preč, potom to bude Uli Gamer, ok. Potom tam dáte, aký enchant chcete, napríklad Fire Aspect, Fire Aspect. To som milne príkazov. To je také ťažké tam napísať. Enchant. Písať Steve. Dať medzeru. Fire. A mlčka. Aspect. A mám tu ten Fire Aspect. A je tu proste Fire Aspect. Áno. Takže potom tu máme ďalší príkaz, to je posledný náš príkaz, ja s ním neviem narábať, takže ho viem iba spavnúť, aby ste ho mali v inventári. Dáte si tu už je give, Steve, co, dvojité M, mant, the block, a tam som to dal zle, takže give, Steve, ale dáme tu aj iné, to je command block. A mal by som dostať niekde command block. A mám ich dve, lebo to video malo pokusy, takže ešte mám dva. Ale potom tu je ešte jeden blok. A ten je takýto.
opäť toto Give TV takže Fine Command Fine Command Block a mám tu tento neviem, má to inú farbu, to je asi celé, čo to má, ja neviem, sú také stejné, keď neviem, čo robí ani to, ale ak chcete, tak tu mám také dve pre vás také rozhodovky, hej, že chcete, aby som toto natočil také isté, ale že nakoľko hitov dáte zviera, až tým ho najrýchlejšie zabijete, alebo survival let's play, napíšte do komentára a nezabudnite dať like a follow na tomto videu, chcem dať 5 lajkov a 1 follower, to snad dáte, a 1 komentár, to mi stačí. No tak, zatiaľ by to bolo všetko. A tak vyberte do komentárov, buď to bude survival let's play, alebo ten ďalší, tak ja sa s vami učím. A zatiaľ